Predovšetkým chcem mimoriadne privítať, že sa očakáva na Slovensku rast HDP v roku 2015 na úrovni 3,2%, ale čo je ešte lepšie, v roku 2016 má tento rast sa priblížiť až k 4%, teda 3,8%, pričom v januári Národná banka mala nižšie odhady. Myslím, že vám netreba vysvetľovať, že pri takomto hospodárskom raste, ktorý bude patriť medzi najvyššie v eurozóne a v celej Európskej únii, sa už úplne inak budeme pozerať na vývoj zamestnanosti a nezamestnanosti, pretože pri hospodárskom raste nad 3% môžeme očakávať prirodzené vytváranie nových pracovných miest a úbytok nezamestnaných. Dobré správy pre spotrebiteľov sú aj v oblasti vývoja cien. Na rok 2015 odhaduje Národná banka infláciu na úrovni len 0,3%. Stále sme teda v pásme, ktoré sa hýbe okolo deflácie. Dnešné čísla zverejnené Národnou bankou Slovenska jednoznačne potvrdzujú, že rast slovenskej ekonomiky naberá dých. Ďalší kľúčové pozitívum je silnejúci zahraničný dopyt a rýchlejšie zotavovanie sa ekonomik našich hlavných obchodných partnerov. Toto považujeme za pozitívne. Prvé mesiace tohto roku ukazujú, že oba motory našej ekonomiky, to znamená aj export, aj domáca ekonomika, domáci dopyt, majú šancu vyrovnane ťahať spolu a výsledok by sa mal dostaviť v podstate tým, že by sme máme šancu pokoriť 3% hranicu rastu našej ekonomiky.